Takže Jarka Pencová, gratulujem k titulu, ktorý bol dneska naozaj ťažko vybojovaný, takže skúsa nejak pozrieť na tento krásny zápas. Myslím, že celá séria svedčila o tom, že ten titul bude vybojovaný a všetkým nám bolo jasné, že ho budeme musieť vydreť. A myslím, že o to krajšie je to pocit po takomto zápase vyhrať titul, ako možno keby to bolo jednoznačne 3-0. Jasné. Už to vyzeralo, že to pôjde do tiebreaku, Slavia vedla už myslím 23-19, nakoniec si to ešte silou vôle dokázali otočiť. Presne tak, silou vôle my sme zabrali ako celé družstvo, pomohli sme si, keď jedna zle prihrala, druhá zložila a proste tímovou robotou sme to otočili a vyhrali. Jasné. Tie pocity po tej poslednej lopte dajú sa nejak opísať? To je úplne neopísateľné. Ty si zažila už druhý titul v Doprastave, dá sa to nejako porovnať? No, nedajú sa porovnať, obidva sú krásne. Tento je teraz taký čerstvejší, tak by som možno povedala, že je taký vydretejší, ktorý to bolo 3-0 na zápasy, myslím. Takže tento je teraz taký čerstvo vo mne. Jasné. Už máš predstavu, ako bude oslava, alebo radšej si nerozmýšľala pred zápasom? Ja práve, že som si ani nič nepriniesla, ani som nerozmýšľala, je mi to úplne jedno, či budem v teplákoch, či ako vôbec netuším, ako dopadne. Jasné, okej. Ďakujem, gratulujem.